ďakujem. Ja zrejme asi nebudem na začiatku veľmi originálna, lebo celý môj príbeh a také stretnutie s občianskými aktivitami začal prostredníctvom rodiny, kedy môj otec začal pracovať v komunitnej nadácii Bardejov a ja ako člen rodiny som sa stala súčasťou dobrovoľníckeho tímu, ktorý bol potrebný na niektorých aktivitách. Ale neľutujem to, pretože odtedy sa mi strašne zapáčilo pomáhať nadšencom, ktorí robia radi veci inak, ako je bežné. A bolo to zároveň obdobie, kedy som sa rozhodovala, kam ísť na vysokú školu. A rozhodla som sa, že tak ja idem na sociálnu prácu, čo ma stalo zo pár debát s našimi o tom, že to naozaj myslím vážne. Odišla som do Bratislavy, a tú svoju voľbu som neodľutovala, pretože mala som šťastie na kopec pedagógov, ktorí boli z praxe a ja som si tiež povedala, že neostanem iba pri teórii. A začala som pracovať v občianskom združení, ktoré ako terénna pracovníčka s ľuďmi bez domova. Myslím, že keby som mala rozprávať, čo všetko mi tá práca dala, tak bola by som tu veľmi dlho, ale najviac som si odniesla z toho možno taký pokornejší pohľad na svet, keď dlhšie sedím na tej kancelárskej stoličke, trošku sa vytráca, ale ešte si to stíham občas uvedomovať a hneď sa mi tie priority utrasú. Po 5 rokoch v Bratislave som vedela, že sa chcem vrátiť domov. Nie, že by tam bolo zle, ale mám radšej menšie mesta, takže som naspäť v Bardejove. Išla som tam s takou neistotou a povedala som si, že aspoň skúsim, či tam budem vedieť fungovať, keďže to mesto mám rada a sú tam ľudia, ktorých mám tiež veľmi rada. Začala som na absolventskej praxi v komunitnej nadácii Bardejov, kde mi bol a vlastne ešte stále je šéfom môj otec. A keď občas poviem niekomu, že pracujem s otcom, tak zvláštne poznamená, že takže rodinná firma. Akurát, že kto pozná prácu v treťom sektore, vie, že celkom takto nefunguje. No mám to šťastie, že pracujem aj so skupinou mladých ľudí, ktorí sú našimi dobrovoľníkmi a okrem toho, že spravujú svoj vlastný grantový program, tak toto je záber zo záhrady, ktorá je zhruba v centre mesta a rozhodli sa, že ak majiteľ tohto pozemku s tým bude súhlasiť, tak mu ju vypracujú, ale za odmenu tam budú chcieť realizovať nejaké svoje aktivity voľnočasové po škole, kde pre nás je táto časť veľmi dôležitá, pretože pracovať s mladými ešte počas strednej, keďže počas výšky sú všetci preč, keďže u nás nie je vysoká škola, tak sme veľmi radi, ak vedia meniť to prostredie podľa svojich predstav a potom majú väčšiu chuť sa vrácať domov. Ja som sa tiež vrátila domov s takou malou dušičkou, že som si myslela, že to bude možno trošku nuda, a že už tam všetkých poznám, ale našťastie som sa mýlila a za krátku dobu som spoznala kopec zaujímavých ľudí, aj keď je pravda, že iba časť som spoznala v rámci svojej práce, keď prichádzali ako žiadatelia o grant a väčšiu časť som spoznala v krčme. Pretože u nás možno, že niektorí viete, Bardejov je jedno z miest, ktoré sa píši tým, že má najviac barov na počet obyvateľov, tým pádom sa tam aj odohráva najviac dejov a rovnako tých kultúrnych miest nie je až tak veľa, pretože nejaké to posledné miesto momentálne slúži ako čínsky supermarket a budovy bývalých kasární, ktorí mali obrovský potenciál. Možno by z toho nebolo niečo také veľkolepé ako toto, ale boli to funkčné budovy s infraštruktúrou, sú momentálne zrovnané so zemou a stojí tam jeden hypermarket a nič viac. Možno, že niekto by si povedal, že teda veľa ľudí si povie, že tam nič nie je, to sa neoplatí sa domov vrácať, ale možno práve z takého nedostatku vzniklo toto. A teda toto vzniklo už v 14. storočí, ale ako priestor, v ktorom sa už teraz, aspoň počas sezóny, odohrávajú nejaké kultúrne aktivity. Celá tá myšlienka, ak by som sa mala vrátiť na začiatok, vznikla tak, že teda v mojej hlave. Ja som často okolo toho chodila ako okolo krásnej národnej kultúrnej pamiatky, asi najväčšej u nás v meste. A
ale nič viac. A až keď mi niekto nepovedal, že v 90. rokoch, teda pred nejakými 15 rokmi zhruba, tam na isté obdobie sa organizovali nejaké technopárty a zo pár divadelných predstavení, tak v tom momente ma napadlo, že však to by bolo super, keby to sa zmenilo na nejaké kultúrne centrum, keď sú tam takéto priestory. A vtedy som si pripadala príliš malá na takúto odvážnu myšlienku a až tak nahlas som ju nevyslovovala, lebo som vedela, že ľudia by si ťukali na hlavu, ale stačilo trošku trpezlivosti a našla som ľudí, ktorí mali podobné zmýšľanie ako ja, to boli práve ľudia z občianskeho združenia Different. A veci sa začali postupne meniť. A takým prvým bodom bolo to, že sme mali verejnú diskusiu o kultúrnych centrách a pozvali sme zástupcu mesta, ktorý bol zodpovedný za oddelenie kultúry. Načrtli sme túto tému priestorov na takéto niečo a odpoveď bola, že bohužiaľ mesto nemá žiadne takéto priestory, jedine tak bašty. No a zrejme nečakali, že sa my toho chytíme, ale do týždňa sme sa snažili získať kľúče a ísť sa pozrieť dovnútra. Otvoril sa nám úplne nádherný priestor, ktorý bol dlhé roky nevyužívaný a zapadal prachom. A nám sa nechcelo veriť, že takéto niečo je zatvorené, aj len keby sa tam mali ľudia prísť pozrieť, aniž by tam nebolo, aj tak by to bola skvelá, úžasná atrakcia pre nielen obyvateľov, ale aj pre turistov. No a potom sme sa toho chytili, keďže to bola pre nás veľká výzva, že naozaj šanca, teda niektorí sa smejú, že no nič menšie sme nezohnali, lebo naozaj to vtedy fungovalo tak, že aj to občianske združenie má nejakých 10 rokov a všetky svoje aktivity sústreďovalo v niektorom bare, alebo proste, keď mali nejaké filmové predstavenia, tak boli kade tade, alebo takisto koncerty a debaty. No a zhruba nejakého pol roka nám trvalo, kým sme s mestom začali vyjednávať o tom, že tam reálne môžeme začať niečo robiť. A hneď, keď sme dostali kľúče, tak sme sa vrhli do brigád, pretože naozaj je to unikátny priestor, je to taký mix stredoveku a socialistickej architektúry, pretože nájdete tam krásne strelnicové okná, ale zároveň je vo vnútri aj výťah a kopec železobetónových prekladov. A nebolo tam nič, je to jeden taký malý hrad, ktorý má obvodové múry, zo pár dverí a zo pár povybijaných okien, keďže naše veľké oči si povedali, že tam ideme z toho robiť kultúrno-komunitné centrum, tak prvé, čím sme museli začať, bolo zaviesť tam vodu a elektrinu. Momentálne pracujeme na toaletách, aj keď všetko nám trvá oveľa dlhšie, než sme si na začiatku mysleli, pretože najprv sme trošku zabudli na pamiatkárov a keďže to všetko robíme aj popri svojej inej robote, že toto sa stretávame tak cez víkendy alebo po práci, tak chvíľu to trvá, aj keď máme teda tým dobrovoľníkov, ktorí nám veľmi radi pomáhajú. Zároveň zima je tiež našim nepriateľom, kedy my sa strašne tešíme na leto, lebo v zime sú tieto priestory zatiaľ nevykúriteľné. No pevne dúfame, že už tohto roku sa nám podarí aspoň jednu malú časť spojazniť tak, aby fungovala aj počas zimy, aby sme nefungovali iba na sezónu a potom znovu v zime opadne to celé nadšenie, že wow, že tak čo teraz? Ten priestor má 5 podlaží a dvojposchodové podkrovie. Každé to podlažie má vyše 150 metrov štvorcových. Čiže je to naozaj obrovský flek a my sme tam vchádzali s takou tiež obavou, že či to dokážeme naplniť, ale od začiatku sme si povedali, že to bude priestor otvorený pre komunitu, že nebudeme to iba že čisto aktivity Differentu, ale ktokoľvek a naozaj začínajú k nám chodiť ľudia, že ja mám doma vo svojej pivnici toľko umeleckých diel, ktoré som vytvoril za neviem aký čas. A nás veľmi teší, keď počúvame, že tak tento víkend sa ja vrátim domov do Bardejova, lebo kamarát vystavuje v Hrubej Bašte. A v lete to má tú výhodu, že ak pracujeme na jednom podlaží, tak ďalšie 4 môžeme využiť na nejaké iné aktivity. A takto sa nám už 2 roky po sebe podarilo zorganizovať zo pár koncertov, dokonca divadla, filmové predstavenia.
výstavy, debaty na aktuálne témy, ktoré momentálne víria našim mestom a rôzne workshopy, dokonca už aj pár trhov vonku. No a ja keď sa na to tak pozerám, tak som veľmi vďačná za to, že som sa tej myšlienky na začiatku nezľakla. Aj napriek tomu, že som sa na to necítila, ale vďaka ľuďom, ktorých som stretla aj u nás v Bardejove, tak sme dokázali takéto niečo vytvoriť, alebo teda minimálne otvoriť ten priestor. Som veľmi rada, ak môžeme prispieť minimálne do jedného z dôvodov, prečo ľudia sa radi vrátia domov do Bardejova, či už cez víkendy, alebo majú o jeden dôvod menej odísť z tohto mesta, pretože majú možnosť tam niečo zaujímavé zažiť. Takisto a veľmi sa teším z toho, že takéto občianske aktivity začínajú u nás prekvítať, pretože len za posledné mesiace u nás vzniklo viacero iniciatív, kde každú prvú sobotu v mesiaci sa hrajú spoločenské hry, kde im chodí kopec 50-60 ľudí na tieto večery a mastia tam jedna radosť od malých po veľkých. A ďalej je tu nové občianske združenie, ktoré ako prvú aktivitu dostalo za úlohu zorganizovať debatu s prezidentom Andrejom Kiskom v Bardejove. A ďalej sa chystajú mestské zásahy, bardejovské mestské zásahy, čo ma neskutočne teší, že aj takíto ľudia tu sú a naozaj to začína viac žiť a ja mám z toho veľkú radosť. Ďakujem.